Ďurčina je obec na Slovensku. Nachádza sa v okrese Žilina iba 2 km západne od Rajca. Prvá písomná zmienka o osídlení pochádza z mladšej doby bronzovej. Bola sídlom lužickej kultúry, o čom svedčia vykopávky nájdené na kamennom diele. Z tohto sa usudzuje, že pôvodná obec sídlila v týchto miestach. Prvá písomná zmienka bola doložená a datovaná rokom 1393 s názvom Possessio Georgiae a patrila pod pánstvo Rajeckého úradu. Erbom sa tvorí modrý štít, v ktorom sa nachádza žena s kosákom v ruke a symbolizuje jeden z najdôležitejších pracovných činností obyvateľov v minulosti. Medzi pamätihodnosti obce patrí baroková kúria, ktorej majiteľom bol Jozef Nikolaj, ktorý si želal, aby po jeho smrti bol celý majetok rozpredaný Ďurčanom. Dodnes kúria nemá jedného vlastníka, ani sa nijako nevyužíva, a tak je ponechaná na pospas času. Zo sakrálnych pamiatok treba spomenúť klasicistickú kaplnku svätého archaniela Michala z konca 18. storočia. Jej stavbu z veľkej časti financoval spomínaný Jozef Nikolaj. Prestavaná bola v druhej polovici 19. storočia a neskôr v 70. rokoch 20. storočia. Rímskokatolický kostol zasvetený Sedembolestnej Panne Márii bol postavený podľa architektonického návrhu Františka Poltána z rokov 1991 až 1992. Základný kameň požehnal svätý otec Ján Pavol II. Dňa 22. apríla 1990 v Bratislave. V obci môžete navštíviť aj najstaršiu lípu v Žilinskom okrese. Je charakteristickým stromom dediny. Lípa veľkolista. Taký je jej názov. Je stará takmer 400 rokov a obvod kmeňa je 623 cm. V zmiešaných lesoch Malej Fatry prevládajú ihličnany, hlavne smrek, z listnatých je to predovšetkým dub. Obec Ďurčina je milá dedinka, žije spoločenským životom a ak budete v jej okolí, tak nezabudnite navštíviť. Ste vítaní.